Dobrý deň, pozdravujem všetkých, toto je video tréning na tému GDPR v školskom prostredí. Pokúsim sa, aby nasledujúce informácie boli pre vás minimálne pripomenutím toho, čo už viete, respektíve aby nasledujúce informácie boli prínosom pre tých z vás, ktorí sa s touto problematikou stretávate prvýkrát. Volám sa Slavomír Novák, som zo spoločnosti SN Real a s najväčšou pravdepodobnosťou sme vašou zodpovednou osobou pri spracovaní osobných údajov. Témou je teda GDPR v školskom prostredí, najmä pokiaľ ide o sústavu škôl, ktorá je zadefinovaná v školskom zákone. Takýto tréning robíme z dôvodu, pretože mnohí z vás spracúvate osobné údaje na dennej báze a preto je naozaj nevyhnutné zvyšovať vaše povedomie v problematike GDPR. História v skratke. V máji tohto roku sme zaznamenali už 5. výročie nariadenia GDPR, ktoré je platné na území Európskej únie. V zmysle nariadenia GDPR máme na Slovensku prijatý zákon o ochrane osobných údajov, ide o zákon 18/2018, ktorého cieľom je zabezpečovať, aby nedochádzalo k porušovaniu práv dotknutých osôb. Pod pojmom dotknutá osoba rozumieme fyzickú osobu, ktorej údaje spracúvame. Pojem osobný údaj. Tento pojem má svoju presnú špecifikáciu, ktorú si však pokojne môžeme zjednodušiť a osobný údaj pomenovať takto. Osobným údajom je akákoľvek informácia, ktorá môže viesť k identifikácii konkrétnej fyzickej osoby. Ako už istotne viete, medzi typické príklady osobných údajov patria napríklad meno, priezvisko, dátum narodenia, rodné číslo, ale aj náboženské presvedčenie, kontaktné údaje, informácia zo spisu alebo triednej knihy. Osobným údajom je aj informácia DNA alebo otlačok prsta. Pozrime sa teraz na niekoľko každodenných príkladov a zároveň si môžeme porovnať, čo je a čo nie je osobným údajom. Ľavá časť projektu je osobné údaje v rôznych formách. Pravá časť nech je pre vás ukážkou toho, čo nie je osobným údajom. Slavomír Novák je heterosexuál a evanjelik. Slavomír Novák necvičí, pretože má črevnú chrípku. Jedná sa samozrejme o osobný údaj. Ale ak to preformulujem a poviem to následovne, školiteľ je heterosexuál a evanjelik, necvičí, pretože mu to zdravotný stav neumožňuje, tak v takomto prípade sa už nejedná o osobný údaj. Rovnako tak e-mailová adresa v tvare slavomir.novak@škola.sk je osobným údajom, ale e-mailová adresa v tvare škola@škola.sk nie je osobným údajom. V spodnej časti je uvedená informácia, ktorú už určite ovládate. GDPR sa nevzťahuje na právnické osoby. To znamená, akékoľvek údaje o vašom subjekte nie sú osobným údajom. Každé spracúvanie osobných údajov fyzických osôb musí mať svoj právny základ, akýsi predpoklad zákonnosti. Niečo, čo nám umožňuje osobné údaje spracúvať. Právne základy sú uvedené v paragrafe 13 spomínaného zákona o ochrane osobných údajov a máme ich dohromady 6. Tí z vás, ktorí si ich chcete detailnejšie prečítať, zapauzujte si tento slajd. My ostatní ideme ďalej. To, čo vidíte pred sebou, sú najčastejšie právne základy v školskom prostredí. Súhlas so spracovaním osobných údajov, legislatíva, verejný záujem, oprávnený záujem a ochrana života, zdravia a majetku. Na to, aby sme spracovali osobné údaje, nám postačí disponovať akýmkoľvek jedným právnym základom. Prosím vás, jedným. Nie aspoň dvoma, naozaj postačí jedným.
Azda najznámejším a hneď prvým právnym základom, ktorý všetci poznáte, je súhlas od dotknutej osoby, ktorým takáto dotknutá osoba vyjadruje, že je úplne v poriadku s tým, ak spracúvame jej osobné údaje. Súhlas nie je povinný, je dobrovoľný, nikoho nenútime k jeho podpisu. Súhlas je v zásade najjednoduchší a najvhodnejší právny základ. Dovolím si však pripomenúť, že súhlas sa podpisuje na dobrovoľnej báze. Podpisujú ho samozrejme len plnoleté osoby, čiže 18+, alebo osoby mladšie ako 18, ktoré uzatvorili manželstvo. Každý udelený súhlas je možné kedykoľvek odvolať. Súhlas nie je nevyhnutný, nakoľko osobné údaje vieme spracovať aj bez neho, a to využitím iných právnych základov. Ďalším právnym základom je legislatíva. Legislatíva ako právny základ vám rieši 90% spracovateľských operácií s osobnými údajmi za účelom výchovy a vzdelávania. Najčastejšie sa opierame o tzv. Školský zákon, ktorý nám predstavuje legislatívu. V paragrafe 11 v odseku 6 sú uvedené osobné údaje, ktoré smiete spracúvať o deťoch, žiakoch, poslucháčoch a účastníkoch výchovy a vzdelávania v rozsahu, ktorý máte pred sebou. V paragrafe 154 školského zákona máme uvedený rozsah osobných údajov, a to za účelom monitorovania a hodnotenia kvality a výchovy vzdelávania. V paragrafe 157 je uvedený takýto obrovitánsky rozsah osobných údajov, ktoré smiete spracúvať za účelom odosielania osobných údajov do centrálneho registra. O akú ďalšiu legislatívu sa vieme oprieť? Okrem školského zákona sa vieme oprieť o akúkoľvek legislatívu, ktorá nám umožňuje spracovať osobné údaje v určitom rozsahu na určitý účel. Vieme sa oprieť o akýkoľvek zákon, vyhlášku alebo usmernenie. Pred sebou máme ďalšie dva právne základy: verejný záujem a oprávnený záujem. Verejný záujem ako právny základ nám umožňuje napríklad prevádzkovať knižnicu, školskú jedáleň alebo internát. Oprávnený záujem využívame napríklad pri kamerovom systéme alebo pri tvorbe fotografií, napríklad na začiatku školského roka. Spracúvanie osobných údajov na základe ktoréhokoľvek z týchto právnych základov si samozrejme, tak ako už bolo povedané, nevyžaduje, aby sme sa opierali ešte aj o iný, nejaký dodatočný právny základ. Uvediem príklad. Ak váš subjekt má nainštalovaný napríklad kamerový systém za účelom ochrany majetku, nie je potrebné, aby ste disponovali ešte aj iným dodatočným ďalším právnym základom. Ochrana života, zdravia a majetku. Ak ide o ochranu zdravia, nebodaj života, v tomto smere je GDPR natoľko optimalizované, že pre nás nepredstavuje absolútne žiadnu prekážku. Informácie o zdravotnom stave, ktoré neslúžia na ochranu života, ale majú len informatívny charakter, podliehajú GDPR a dokonca spadajú do kategórie citlivých osobných údajov. Uvediem príklad typického rozhovoru v zborovni, ktoré spada do kategórie citlivý osobný údaj. Počuli ste, čo sa stalo? Janko Hráško sa opil, spadol, má zlomené dve rebrá, narazený hrudník a edém pľúc. Ide o citlivý osobný údaj. Pri pojme citlivý osobný údaj ešte ostaneme a uvedieme si niekoľko ďalších príkladov. Áno, aj takto môžu vyzerať citlivé osobné údaje v praxi. Janko Hráško inklinuje k homofóbii. Janko Hráško je ľavičiar a bude voliť Smer SD.
Janko Hraško je heterosexuál a často strieda partnerov. Janko Hraško maroduje, operovali mu bedrový kĺb. Je teda informácia o zdravotnom stave citlivým osobným údajom? Samozrejme, odpoveď na takúto kontrolnú otázku je jednoznačne áno. Je informácia o sexuálnej orientácii citlivým osobným údajom? Odpoveď je rovnaká. Jednoznačne áno. Dávajme si preto pozor na prílišnú otvorenosť, či už na hodinách, poradách alebo na triednych aktívoch. Pozrime sa teraz na to, čo je v poriadku a naopak, čo v poriadku nie je. Úplne v poriadku je hromadné informovanie na triednom aktíve o všeobecnom prospechu triedy. Čo ale v poriadku nie je, ak hromadne informujeme o prospechu konkrétneho žiaka. V poriadku je, ak poskytujeme informácie o prospechu žiaka jeho zákonnému zástupcovi, a to na osobnom stretnutí. Čo ale v poriadku nie je, ak takéto informácie poskytujeme telefonicky alebo e-mailom. Rovnako v poriadku je, ak napríklad školské zariadenie disponuje informáciou napríklad o žiakovi, ktorá sa týka rasy alebo ekonomických rodinných pomerov alebo napríklad zdravotného handicapu. Nie je ale v poriadku, ak takéto informácie zdieľame napríklad s jeho spolužiakom. Rovnako tak je v poriadku, že nie každý z vás, nie každý zamestnanec má prístup ku všetkým osobným údajom, ktoré váš subjekt spracúva. Je v poriadku, ak máte prístup len k tým osobným údajom, ktoré nevyhnutne potrebujete pre svoju prácu. A preto nie je v poriadku, ak by ste sa náhodou dožadovali prístupu k osobným údajom, ktoré nevyhnutne nepotrebujete pre svoju prácu. Ďalšie príklady z praxe. Je úplne v poriadku, ak monitorujeme označené priestory napríklad školy, a to kamerovým systémom, a robíme to za účelom ochrany života, zdravia, majetku alebo za účelom prevencie kriminality. Určite by však nebolo v poriadku, ak by sme monitorovali vás, učiteľov, a to kamerovým systémom, nebodaj s odposluchom, ktorý by bol namontovaný v kabinétoch alebo v zborovni. Rovnako tak je v poriadku spracovať osobné údaje prostredníctvom ASC agendy alebo prostredníctvom EduPage alebo prostredníctvom akéhokoľvek softveru, ktorý je chránený vstupným heslom. Čo ale nie je v poriadku, je žiadať od nejakého zamestnanca jeho prístupové údaje, jeho heslo do konkrétneho softveru. Ďalej je v poriadku napríklad elektronický dochádzkový systém za účelom evidencie dochádzky zamestnanca. Nie je ale v poriadku biometrický dochádzkový systém, čiže pomocou otlačkov prstov. Takýto mechanizmus bez predchádzajúceho súhlasu zamestnanca nie je v poriadku. Ako posledný príklad máme uloženie osobného spisu žiaka alebo zamestnanca v niečom, čo sa uzamyká. To je samozrejme v poriadku. A opakom toho, čo nie je v poriadku, je, ak takáto dokumentácia, ktorá obsahuje osobné údaje, je voľne, ležerne položená alebo pohodená. Nie tak dávno spomenutá dokumentácia, ktorá obsahuje osobné údaje, je teda potrebné, aby sme ju uchovávali bezpečne v čomkoľvek, čo sa uzamyká, ideálne, aby to bolo kovové alebo drevené. Ak by to bolo zo skla, ak by sme hovorili o nejakej sklenenej vitrine, tak radšej nie. Používajte prosím skartovacie zariadenia. Akúkoľvek nepotrebnú dokumentáciu, ktorá obsahuje osobné údaje, ktoré už nie je potrebné archivovať, likvidujte prosím pomocou skartovacieho zariadenia. Pokrčiť alebo roztrhať dokument nestačí. Politika čistého stola. Nenechávajte voľne položenú dokumentáciu, ktorá obsahuje osobné údaje na vašich stoloch. Dokumenty, ktoré obsahujú osobné údaje, s ktorými práve nepracujete, prosím odložte do niečoho, čo sa uzamyká.
Kniha návštev, ak ňou disponujete, tá sa riadi zásadou minimalizácie. To znamená, že do nej uvádzame alebo vpisujeme len nevyhnutné údaje pre dosiahnutie účelu. Meno, priezvisko, číslo občianskeho preukazu, dátum, čas príchodu a čas odchodu. Neuvádzajme do knihy návštev zbytočne veľký rozsah osobných údajov, je to prebytočné. A ani náhodou do knihy návštev nepíšeme rodné číslo a už vôbec nekopírujeme doklady totožnosti. Teraz sa presunieme do sveta počítačov, hesiel a online. Heslujeme všetko, čo sa heslovať dá, ak to obsahuje osobné údaje. Heslujeme vstup do počítačov, do notebookov, do laptopov, do tabletov. Heslujeme vstup do ASC agendy, do EduPage. Jednoznačne odporúčame v zásade heslovať vstup do akéhokoľvek softvéru, ktorý obsahuje osobné údaje. Heslujeme samozrejme aj prílohy mailov, teda tie, ktoré obsahujú osobné údaje. Majme na pamäti, že heslo poskytujeme iným komunikačným kanálom a teda neposielame ho tým istým mailom, ale napríklad SMS-kou alebo telefonicky. Ak dovolíte menší návod. Toto je jedna z najjednoduchších možností, ako heslovať. Prvým príkladom naľavo je heslovanie súboru priamo vo Worde. Druhým príkladom je heslovanie v programe WinRAR. Nie je to naozaj nič komplikované, je to úplne jednoduché a pritom veľmi, veľmi efektívne. Heslová politika. Každý užívateľ má mať vlastné heslo, ktoré uchováva v tajnosti. Heslo by malo mať minimálne 8 znakov a malo by byť tvorené malými a veľkými písmenami. Pri podozrení je potrebné heslo bezodkladne zmeniť. Ideálna štandardná periodicita zmena hesla je 2-krát ročne. Heslo nesmie byť bežne používaným slovom a už vôbec nie vašim menom, priezviskom alebo dátumom narodenia. Bezpečnosť pri práci s výpočtovou technikou. Používajme zaheslovanú Wi-Fi sieť. Vyhýbajme sa verejným Wi-Fi sieťam, dodržiavajme softverovú bezpečnosť, neinštalujme do počítačov rôzne hry alebo rôzny nelegálny softvér. Predchádzame tým najmä vírusom. Špeciálna prosba na vás. Neotvárajte erotické alebo porno stránky, určite nie tie, ktoré obsahujú vírusy. A teraz vážne. Ak náhodou z času na čas nedokážete odolať takýmto pikantným webovým stránkam, nepoužívajte na to aspoň počítače, ktoré sú majetkom školy a obsahujú osobné údaje. Rizikom sú nielen spomínané vírusy, ale aj kyberútoky, ktoré môžu kradnúť informácie alebo osobné údaje. Ďakujem za špeciálnu prosbu. Neotvárajte ani podozrivé e-maily. E-maily môžu obsahovať napríklad link, na ktorý by ste nemali kliknúť. Ak kliknete, môžete byť presmerovaní na webovú stránku, ktorá bola vytvorená len a len za jedným zámerom – okradnúť vás. Kradnú sa informácie, kradnú sa osobné údaje, kradnú sa dáta, kradnú sa citlivé informácie a v neposlednom rade sa kradnú pochopiteľne finančné prostriedky. A preto akýkoľvek podozrivý e-mail je najlepšie neotvárať, ale vymazať. Samozrejme, neverte mailom, že ste niečo vyhrali. Je to klamstvo a podvod. Dátové nosiče. Akýkoľvek nájdený dátový nosič, napríklad USB kľúč alebo externý harddisk, nezapájajte do počítačov alebo notebookov. Môže byť totižto zavírený, môžete infikovať počítač alebo dokonca celú vnútornú sieť. Používajte preto len overené dátové nosiče s tzv. Jasným pôvodom a obsahom. Politika čistej obrazovky. Ak je zamestnanec mimo pracovného stola, mal by mať uzamknutú obrazovku svojho počítača.
Dá sa to nastaviť manuálne stlačením kombinácie kláves Windows a klávesy L. Rovnako tak pre prípad náhleho neplánovaného odchodu od pracovného stola je vhodné mať nastavené automatické uzamykanie monitora alebo obrazovky, a to po 5 minútach nečinnosti. V nasledujúcich slajdoch sa pokúsim jednoducho a zrozumiteľne pripomenúť vám problematiku zverejňovania fotografií v školskom prostredí, nakoľko ešte stále táto kategória osobných údajov nám robí obrovské problémy. Takže poďme na to. Interiér je najideálnejšie miesto na zverejňovanie čohokoľvek. V pohode zverejňujeme fotografie, maturitné tablá, kresby, maľby, citáty, ocenenia a výsledky. Interiér je najideálnejšie miesto na zverejňovanie čohokoľvek. Opakom interiéru je online priestor, mám na mysli webovú stránku a sociálne siete, kde nám platia úplne iné pravidlá. Poďme na ne. Najjednoduchšie je, ak disponujeme súhlasom, že môžeme zverejňovať fotografie. Alternatívou je zverejňovanie fotografií, ktoré sú fotené z väčšej vzdialenosti alebo sú fotené odzadu alebo sú graficky upravené. V poriadku je aj zverejňovanie fotografií z nejakých akcií, ak zároveň vycapíme na viditeľné miesto takú informáciu, že v danej miestnosti na danom mieste môžu byť vyhotovené fotografie a kto s tým nesúhlasí, kto s tým má problém, môže si uplatniť svoje práva. Volá sa to informačná povinnosť vo vzťahu k dotknutým osobám. Takmer každá webová stránka v školskom prostredí obsahuje sekciu fotogaléria. Ideálne je mať súhlas na zverejňovanie fotografií. Ak súhlas nemáme, využívame iné alternatívy. Jednou z alternatív sú fotografie fotené odzadu. Ideálna foto dieťaťa v škôlke, ideálna foto študentov, ideálna foto deciek futbalistov. Ide o fotografie, ktoré sú fotené odzadu a zachytávajú nejakú akciu, ale popri tom nezachytávajú podobizeň dotknutej osoby. Fotografia, ktorá z väčšej vzdialenosti zachytáva iba priebeh akcie, ale nezachytáva podobizne fyzických osôb, sa za spracovanie osobných údajov nepovažuje, takže pokojne foťte z diaľky. Individuálne fotografie, ktoré chceme zobrazovať na webe alebo na sociálnych sieťach, tieto si vyžadujú súhlas alebo grafickú úpravu. Fotografie dvoch ľudí zobrazené na webe alebo sociálnych sieťach si vyžadujú 2 súhlasy alebo grafickú úpravu. Hromadné fotografie z menšej vzdialenosti. Ak fotíme napríklad začiatok školského roka, ide o hromadnú fotografiu z menšej vzdialenosti a ako sme už spomínali, je potrebné, aby sme vycapili na viditeľné miesto informáciu, že budú vyhotovené fotografie a kto s tým nesúhlasí, má svoje práva. Volá sa to, že si plníme tzv. Informačnú povinnosť a vyzerá to takto, ako vidíte v pravej časti. Skontrolujte si prosím, či takúto A4 máte k dispozícii. Komu z vás chýba, ozvite sa nám, dopošleme e-mailom. Apelujem najmä na fotografie detí, pri ktorých nemáme súhlas od ich zákonných zástupcov. Takéto fotografie je nutné graficky upraviť. Teraz, ak dovolíte, vám prinesiem odporúčanie, ak rodičia nesúhlasia. To znamená, napriek tomu, že malé detičky častokrát nechápu, prečo sa nemôžu fotiť s ostatnými v prípadoch, ak ich zákonní zástupcovia s tým nesúhlasia, napriek tomu je však potrebné postaviť ich bokom od malých, teda od iných fotiacich sa detí
za predpokladu, ak ich nechceme fotiť odzadu, alebo ich fotografiu graficky upravíme a až následne takúto fotografiu zavesíme na webovú stránku. Používame, prosím, najjednoduchšie triky, ako je vystrihnutie dieťaťa z fotografie alebo grafická úprava podobizne dieťaťa. Škola alebo školský subjekt si môže zhotovovať fotografie sama alebo zazmluvniť tzv. Externého fotografa. S externým fotografom je potrebné podpísať vzájomnú zmluvu, v zmysle ktorej je externý fotograf v pozícii sprostredkovateľa a spracúva fotografie v mene školy a na účel, ktorý mu škola určila. Externý fotograf teda nesmie prekročiť oprávnenia, ktoré mu zo zmluvy vyplývajú, napríklad nesmie svojvoľne zverejniť takéto fotografie na svojej komerčnej webovej stránke. Toto je typ fotografií, ktoré nezverejňujeme. Pozrieme, zasmejeme sa, ale nezverejňujeme, pretože narážame na občiansky zákonník, konkrétne na ochranu osobnosti, dôstojnosti a cti. Prosba na všetkých, ktorí spravujú webové stránky. Konkrétne webové stránky subjektov zvyknú obsahovať sekciu fotografie. Skontrolujme si, prosím, či sú vami zverejnené fotografie na vašej webovej stránke v súlade s GDPR. Máme súhlasy od všetkých? Alebo zverejňujeme len fotografie fotené odzadu alebo z väčšej vzdialenosti? Alebo tie fotografie, ktoré si to vyžadujú, máme graficky upravené? Ak hrozí riziko porušenia GDPR, najjednoduchšou alternatívou je vymazať rizikovú fotografiu z webu. Kontrola sekcie GDPR na vašej webovej stránke. Sľubujem, to už je posledná prosba. Každý z vás by mal mať na svojej webovej stránke sekciu ochrana osobných údajov alebo sekciu s názvom GDPR. Skontrolujte, prosím, či táto sekcia na vašom webe obsahuje týchto 9 podsekcií. Informačná povinnosť číslo 1, číslo 2, informácie pre uchádzačov o zamestnanie, práva dotknutej osoby, kamerový systém, spracovateľské činnosti, cookies, zodpovedná osoba a návrh na začatie konania. Ak áno, ak to máte takto na vašej webovej stránke, je to v poriadku. Ak nie, prosím, upravte si to, prípadne sa nám ozvite a my vám dopošleme aj príslušné texty, ak by ste ich náhodou nemali. Absolútne bez problémov vám ich dopošleme. Ďakujem vopred veľmi pekne ešte raz. Personálne inštrukcie ohľadom zamestnancov. Všetci zamestnanci, samozrejme aj tí noví, ktorí začínajú, by mali mať z pohľadu GDPR podpísané tieto 3 dokumenty. 3. Mlčanlivosť, záznam o poučení a poverenie pre spracovanie osobných údajov. Tieto 3 dokumenty sú povinné. 4. dokument je dobrovoľný. Čiže súhlas so spracovaním osobných údajov je dobrovoľný. Práva dotknutej osoby. Každá dotknutá osoba, aj vy, máte 8 práv v súvislosti s GDPR. Tieto práva, a tu by som vás chcel upozorniť, pochopiteľne najčastejšie využívajú rodičia v súvislosti s ich deťmi. Práva si uplatňujú u nás, čo je samozrejme v pohode, na to tu sme, ale rodičia si zvyknú tieto práva uplatňovať aj na úrade na ochranu osobných údajov. Takže pozor na to, dbajte preto prosím na dodržiavanie GDPR. S dodržiavaním GDPR sa vám snažíme na pravidelnej báze pomáhať, a to z pozície tzv. Zodpovednej osoby. Poďme teda k pojmu zodpovedná osoba. Všetky školské subjekty majú povinnosť mať takúto zodpovednú osobu, ktorá tu je pre vás, je vám nápomocná a plne súčinná s problematikou GDPR. Sme tu pre vás. Môžete sa na nás kedykoľvek obrátiť, či už telefonicky alebo mailom, a pokojne aj anonymne.
Rovnako tak, v prípade akýchkoľvek otázok, či už teraz alebo do budúcna, alebo v prípade otázok, ktoré vyvstali z tohto GDPR tréningového videa, neváhajte sa na nás obrátiť, sme tu pre vás. Dovysvetlíme, usmerníme pokojne aj individuálne, telefonicky, cez Zoom, akokoľvek. V prípade vzniku bezpečnostného incidentu máme 72 hodín na to, aby sme to oznámili Úradu na ochranu osobných údajov, ak je to nevyhnutné, ak to naplňa literu zákona paragrafu 40. Ide o zákonnú lehotu, ktorú nám určuje priamo zákon o ochrane osobných údajov. Kontaktujte nás preto za každým, keď sa domnievate, že mohlo dôjsť k porušeniu ochrany osobných údajov a spoločne stanovíme ďalší postup. Na záver mi dovoľte vysloviť veľmi starú, ale múdru myšlienku, ktorá súvisí nielen s GDPR, ale aj s bežným každodenným životom. Nerobte iným ľuďom to, čo nechcete, aby oni robili vám. Všetkým vám prajem najmä pevné zdravie. Je to asi to najviac, čo si vzájomne môžeme prijať. Veľa osobných a pracovných úspechov. Prajem vám pokoru. Buďme prosím empatickí. Tolerujme si navzájom chyby, nedostatky. Chváľme sa, podporujme sa, rozdávajme lásku a úsmev. Uvedomujme si každodennú prítomnosť a ďakujme si. Takže dovoľte, aby som aj ja vám poďakoval za pozornosť. Ďakujem ešte raz a prajem krásny zvyšok dňa.